plastových pohárov, farie, papieru, lepiacej pásky a táviacej pištoľ. Časťami oka sú zornica, dúhovka, sklovec, krvné cievy a zrakový nerv. Sofie, čo vníma oko? Farby, svetlo, tmu, veci, tvary, zvieratá, veci. Lani, ako najčastejšou príčinou u dospelých je slepota? Cukrovka. Miška, čo robí zrnička cez svetlo a cez noc? Cez svetlo sa zmenší a tmaja sa zväčší. Vymenujte mi aspoň jednu alebo viac chorôb. Oka. Krátkozrakosť a ďalekozrakosť. Šedý zákal, zelený zákal. Slepota. Tak dúfam, že sa vám páčil tento projekt. Ešte vám chceme povedať, že užívajte si karanténu. A že pekný zvyšok dňa. Dovidenia. Ahojte. Čau. Ahojte.